Trnavčania v zápase 3. kola Fortuna ligy privítali v nedeľu na domácom štadióne Antona Malatinského ďalšieho nováčika. Nastúpili proti hráčom z Podbrezovej, ktorí v tejto sezóne ešte neprehrali. Spartak nad Podbrezovou dlho viedol, ale o najtesnejší náskok napokon prišiel v závere zápasu a železiari tak zostali aj po 3. kole nezdolaní. Spartakovci sa ujali vedenia v 7. minúte, keď sa po prihrávke Koštrnu v pokutovom území presadil Yusuf Bamidele. 21-ročný Nigeríčan bol počas zápasu pri chuti a navýšiť skóre mohol aj o 2 minúty neskôr, no hostujúci brankár Ludha dokázal jeho prízemnú strelu vytlačiť na roh. Domáci po vedúcom góle diktovali tempo duelu a šancu skórovať do siete hostí mali niekoľkokrát. V 37. minúte sa po prihrávke Bamideleho dostal do streleckej príležitosti Erik Daniel, no jeho technický pokus skončil tesne vedľa pravej žrde. V 40. minúte sa po dlhom centri Daniela dostal do šance Bamidele, ale brankár Ludha na ňu dokázal opäť reagovať. Po zmene strán si Trnava chcela výsledok poistiť, no to sa jej nepodarilo, keďže v 84. minúte ich nevyužité šance potrestal stredajúci Nigeríčan Kobnan. V závere stretnutia mohli Trnavčania vedenie zápasu zvrátiť na svoju stranu, keď sa po chybe bývalého obrancu Spartaka Borisa Godála rútil na bránu hostí Gančan Boateng. Jeho strela však skončila len na domácej tribúne. Trnava Podbrezová 1-1. Myslím, že po tom priebehu pre nás bol dobrý, pre Trnavu sa aj mali. Prvý počas nás úplne zavreli v našej 16-ke, prvých 20 minút. Myslím, že mohli, alebo to 1-0 bolo pre nás ešte priateľné, hrateľné. A na konci tá moja taká dorastenecká chyba nás mohla stať aspoň ten bod. Mali sme toľko šancí prvý polčas, čo musíme premeniť, a keby sme premenili aspoň 2-3, tak si to už uhráme, lenže sme to nedali a ten druhý polčas už nebol až taký dobrý a Podbrezová možno aj zaslúženie vyrovnala.